Ahojte milí diváci, zdravím vás. Tak rád by som sa s vami podelil o to, ako to v týchto časoch prežívam ja, aj s mojou rodinou. Tak v podstate tým, že sme takmer celý čas doma, tak si myslím, že to zvládame celkom fajn. Ten čas si snažíme nejak vyplniť a rozdeliť, aby v podstate každý z nás mal nejakú tú chvíľku pre seba. Máme malého chlapca Jakuba, ktorý bude mať 4 roky, takže on si vyžaduje veľa pozornosti, ale samozrejme, že potrebujeme aj my nejaký čas a on je v tomto naozaj úžasný, že nám ten čas dá. Samozrejme, že on vtedy pozerá rozprávky, ale táto má čas si zacvičiť, máma má takisto čas si zacvičiť alebo urobiť niečo pre seba. A takisto ten začiatok toho dňa sa snažíme nejak nastaviť v zmysle takom, ako keby bolo v škôlke, to znamená, že má nejaké úlohy, nejaké cvičenia, vyfarbujeme si, kreslíme si spolu, tvoríme, varíme a tak nám ten čas plynie, takže myslím si, že keď je tá domácnosť zohratá a jeden druhého rešpektujeme a ľúbime sa, tak sa to dá zvládnuť z pohodou. Čo ste varili doma so synčekom? Čo sme varili, tak včera som robil takú kuraciu polievočku s rýžovými rezancami a pestroškálou zeleninky. Dneska napríklad sme pripravovali tresku vyprážanú s zemiakovým pyré. Varíme hodne aj strukoviny, či už je to nejaký šošovicový prívarok alebo nejakú fazulku.